Vítám vás v rovince malé vesničce nedaleko Bratislavy. My jsme sem přijeli k jezeru Košarická, kde píše své knihy Janka Struhárová. Vydala už 3 knihy a každou pod jiným jménem a my jsme přijeli zjistit, proč. My jsme tady kvůli románu Jako šelma. Mě by zajímalo, patří do kategorie románu pro ženy anebo do erotické literatury? No, tak ako aj do tej istej kategórie, aj do tej druhej kategórie, dá sa povedať, lebo má prvky ženského románu a je tam aj niečo z erotiky, respektíve skôr zo sexu, by som povedala. I keď tam práve v anotácii píšem, že je to román o sexe bez sexu. Píše sa tam o sexe, ale nie takým spôsobom, ako by možno mnohé čitateľky očakávali, že tam budú nejaké postelové scény alebo tak to nie. Je to vlastne o práci, o erotickej audiotextovej linke, kde sa poskytujú sexuálne služby. Čiže vlastne je tam v tom románe opísaná práca na tejto erotickej linke. Čiže vlastne preto je to o sexe bez sexu, že vlastne tam je ten sex iba taká ilúzia. Tá hlavná hrdinka, ona je učiteľka, ako bola učiteľka, dostala výpoveď v práci v škole a zároveň sa s ňou rozišiel priateľ, takže bola v takej ako dosť situácii nepríjemnej a nevedela, čo ďalej. No a začala navštevovať aj psychologičku a mala ešte okrem tohto mala traumu z mladosti, keď bola znásilnená. A takže chodila k tej psychologičke a nevedela proste, čo ďalej. No, nevedela si nájsť prácu, pretože okrem tohto mala ešte taký menší handicap sluchový, čoraz slabšie počula. No a takže vlastne tým pádom sa aj veľmi ťažko hľadala práca. Takže takto sa to všetko na ňu ako zvalilo naraz a nevedela, čo ďalej. Raz našla taký inzerát, že hľadajú ženy s fantáziou. Práve sa rozbiehal erotický SMS chat. No ona len tak odpísala, že teda nejaká pečiatka znovu jej pribudne pre úrad práce, akože vôbec nepredpokladala, že by jej odpísali alebo že by ju ešte nebodaj zobrali. No ale na podiv stalo sa, odpísali, prijali ju a ona teraz z toho zostala úplne ako, že toto nečakala. A že predsa ona takú prácu, ako, kde ona čo má odpor k sexu, čo má z toho proste traumu a tak, že ako môže pracovať na takémto nejakom mieste. No ale tak sa vrátila s tou psychologičkou, tá jej poradila, že nech to skúsi, že predsa tie nepríjemné, tie ťaživé spomienky by mohla vytesniť ešte silnejšími. Díky této práci. Áno, díky tejto práci. No tak tam vlastne o to ide, že teraz prekonala tie zábrany, prekonala sama seba, že dostala sa do ťažkej situácie, ale že netreba nejak sa opúšťať alebo to brát jako tragédiu, ale treba hľadať nejaké riešenia. Já jsem tu knížku teda četla, já se přiznám, moc se mi líbila. Ale teď by mě zajímalo, protože mě doslova vzala, přečetla jsem ji za jeden den. Do jaké míry je to autobiografie? Protože já si myslím, že když člověk píše takhle úplně se srdcem na dlani, tak je to poznat. Což jsem měla pocit, že nějaká autobiografie to je. No, je to autobiografia, ale nie moja. Je to mojej susedky príbeh, kamarátky. No a mňa vtedy napadlo, že poznám túto susedku, má tento veľmi zaujímavý príbeh, že to by bola ako bomba dať na papier, proste ako vydať ako knižku o tom. No a tak som sa do toho pustila, ona ma aj zobrala tam, kde pracujem, takže som si to sama vyskúšala, strčila mi telefón do ruky a pretože nie, úplne som bola zhrozená. No, ale usedla ste tedy k erotické lince. Áno, tak a hneď proste na surovo úplne ako s volejami to strčilo. Tak potom som tam začala niečo hapkať a potom nakoniec z toho bola celkom slušná zábava, ako celkom sa mi to, nie že zapáčilo, ale akože som usúdila, že to vôbec nie je také, ak si ľudia o tom myslia, že proste to podceňujú, alebo úplne ako
zatracujú, že proste to je taká podradná práca alebo niečo také, tak vôbec nie. Je to, jak ti dievčatá radi hovoria, že je to práca ako každá iná a naozaj som sa presvedčila, že je to tak. A tak bylo to jednoduché na té erotické lince hovořit s těmi muži? Jsou všichni takový prasata, jak se říká? Áno, hovorila, teda takto, no keď tam bol nejaký, že sa vyskytol nejaký normálny chlap, tak to si ho úplne hýčkali, to úplne sa predbiehali, že to je môj, to proste závideli si, že to je tam dosť také zriedkavé, taký normálny chlap. No niektorý je taký zvedavý, hej, že zavolá zo zvedavosti, ale teda väčšinou sú tak hodne takí vulgárni, by som povedala. Pro vaši hrdinku to dopadne velice překvapivě. Já myslím, že ještě můžeme prozradit kriminální zápletku. Tak tá bola trošku dokreslená fantáziou. A bylo predsa len o tom písať, to by nebolo až tak zaujímavé, alebo čo. Takže dala som tam aj potom už ako svoje nejaké skúsenosti a tak rôzne, tak pozbierané, akože aj svoje, aj tej kamarátky, aj tak niečo som si vymyslela. Proste dokreslené je to fantáziou potom už. Hlavne teda, čo sa týka tej kriminálnej zápletky toho. Vy jste ale prodělala několik profesí. Byla jste v knihkupectví, manažerkou. Začínala jste jako... Ja som začínala ako laborantka. Potom som robila ako pri filme technickú redaktorku. Odtiaľ som dostala výpoveď, lebo z organizačných dôvodov sa menilo zo štátneho podniku na súkromný. No a vtedy som práve zostala bez práce a vtedy som začala písať. Pretože som bola samoživiteľka, mala som malé dieťa. Inú prácu som si nevedela nájsť, pretože mám chemické vzdelanie a v tom čase proste to bol problém, už to začal byť problém s tou zamestnanosťou. Tak som začala písať rôzne príbehy a poviedky do časopisov. No a prijali, všetky mi uverejnili. Dokonca som dostala hneď prvý honorár nejakých 1400 korún, čo bolo vtedy úžasné. Tak to sa mi zapáčilo. Potom som si našla prácu, sa mi podarilo. A manžela som si našla. Druhého. Takže potom už sa mi ani nechcela toľko pracovať a tak. Takže pro ty ženy, co jsou sami a bez práce, tak nejdříve najít práci, potom přijde ten správný chlap. Áno, potom ako, práce, hej, potom, že keď sa darí, tak sa darí. Tak jaký je život se spisovatelkou? Ale niekedy dosť ťažký. Neupratujem, nevarím. Pretože manželku, keď chytí tá slina, jak hovorila, tak to nežije. Proste nepočuje, nevníma, ticho musí byť, kľud, žiadny televízor, rádio, hotovo. No. Čtete jej knihy? Túto prvú som čítal. No ale až keď bola hotová, až keď bola vydaná. Až keď bola vydaná. Má to šťavu, viem, o čom sa tam píše, viem, ako to bolo, takže... Takže nežárlíte? Ne. To je manžel, blbá vlastnosť. To je blbá vlastnosť, žiarlenie. Je manželka zábavná? Ale hej, niekedy hej. Keď má náladu, tak je zábavná, samozrejme. Ale zase, keď píše, tak vtedy ide zábava preč. Dá sa to vydržať teda, když píše? Ale hej. Samozrejme, vie sa potom uvoľniť, i keď pri jej introvercii. Ako nechodíme príliš do spoločnosti, v podstate žijeme sami pre seba a najväčšia naša radosť je ísť niekde pozrieť korálové rybičky. Takže za každý honorár ideme na dovolenku do Egypta. Kde píšete nejčastěji? Píšem väčšinou tutok v kresle, mám také pohodlné kreslo, laptop na kolenách a niekedy píšem tak aj celý deň. Nie, to mám normálne jak pracovnú dobu, alebo aj viac jak pracovnú dobu, že v kuse píšem, od rána si sadnem a píšem, až keď mám slinu, ako sa hovorí, píšem až úplne nejak do 12, do 1, do 2 v noci. Proste, tak v kuse. Tak třeba napíšete kolik stránek? 10. 10? Mhm.
A opravujete, vracíte se? No takto, napísať je to dosť jednoduché. Teraz, čo som písala jednu knihu, tak to aký mi niekto diktoval. Proste som písala. No a potom sa k tomu vraciam a to je najťažšie potom, ako vlastne tá úprava toho prvotného nejakého rukopisu, potom dať tomu nejakú, hlavne šťavu, humor. Jana Struhárová s nadhledem a vtipným sarkazmem zpracovala příběh o učitelce se zničeným sebevědomím, která hledá své místo v životě. Sáhne po práci, kterou vždy pohrdala. Ze šedé myšky se rázem stane divoká šelma. Knihu tak trochu o sexu bez sexu a o lásce bez lásky si objednávejte na telefonním čísle 210 323 210 nebo na našem e-shopu www.knihotip.cz.